Jeden chlapík hovoril stále, počúvaj, nebaví ma tá moja robota, fúr to isté, fúr dokola, ráno dojdem, zabalím, hneď idem na poštu, naozaj už mi to ide na nervy A druhý hovorí, poď k nám, ja som hrobár, bude sranda, fakt užiješ si. a sranda, hovorí, hej, minule sme dostali hlásenie, že chlapík zomrel priamo na žene. A bolo to také, zl, že aby sme teda rýchlo to spravili, tak sme prišli, stiahli sme ho, dali do truhly, v aute sa otvorila truhla, chlapík vyskočil, začal nám všetkých nadávať a hovorí, ožil, hovorí, nie, po sme si pomýlili. <laughs>